Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na malé kompaktné záhradné čerpadlo Parkside na batérie. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Parkside tento rok pre X20-kové batérie pripravil množstvo noviniek pre dom a záhradu. Jednou z nich je aj miniatúrne čerpadlo, ideálne pre odčerpanie dažďovej vody. S maximálnym prietokom do 2000 litrov pri ideálnych podmienkach, maximálna výška prepravy je až na 20 metrov, hĺbka ponorenia na 1,8 metra, s trojročnou zárukou, v cene niekde okolo 60 eur. Takže poďme na to, odbalíme ho. V balení nájdeme užívateľský manuál, krátku hadičku o dĺžke 2,2 metra, už s osadenou rýchlospojkou na jednej a aj druhej strane a taktiež je tu praktický háčik pre zavesenie napríklad na súd s dažďovou vodou. No a taktiež je tu spätná klapka, aby sa vám voda z nádrže nevyliala. No a ďalej v balení nájdeme jednu rýchlospojku pre záhradnú hadicu a dva plastové prípravky. Jeden slúži na pripevnenie napríklad k stene, je tu aj skrutka, a druhý pre zavesenie. Ďalej v balení nájdeme miniatúrne, ale sympatické čerpadlo pre odčerpávanie dažďovej vody s prepojovacím káblom na battery box na X20-kové batérie s dĺžkou niekde okolo 2 metrov. Je tu dvojpinový konektor pre napájanie z batérií a taktiež sítko pre zachytenie nečistôt od 0,25 mm a väčšie. Priemer čerpadla je vynikajúci iba do 90 mm, čo ho predurčuje na použitie do rôznych nedostupných miest. Maximálna hĺbka ponorenia 1,8 metra, odčerpá vodu do 2,5 cm od spodku pri zaplavených miestnostiach alebo kdekoľvek. Sú tu aj nejaké parametre o prietoku, kde maximum je 2000 litrov za 1 hodinu, ale je to pri ideálnych podmienkach. Sítko je možné odobrať, vyčistiť jednoduchým spôsobom. No a zhora nájdeme plastový závit pre upevnenie na záhradnú rýchlospojku. A taktiež na čerpadle nájdeme dva plastové prvky, ktoré slúžia na zavesenie prepojovacieho káblu, aby ste ho pri prípadnej manipulácii neťahali priamo za napájanie. Stačí to takto jednoducho obmotať a týmto spôsobom čerpadielko neťaháte priamo za napojenie, ale už len za plastové prvky. Ďalej v balení nájdeme skrinku pre uloženie X20-kových batérií. Vyzerá to veľmi sympaticky. Skrinka je odolná voči striekajúcej vode, preto spĺňa krytie IPX4. Zhora je madlo pre otvorenie a zaistenie. Taktiež ovládací panel, kde je tlačítko zapnutia a signalizácia stavu nabitia batérie v 3 leveloch a mikrospínač pre nastavenie času vypnutia od 5 až do 15 minút. Zo spodu je konektor na prepojenie s čerpadlom a vzadu možnosť zavesenia pomocou príslušenstva na stenu alebo háčik. Pod krytkou, ktorá je priehľadná, je gumové tesnenie a pätica pre X20-kové batérie. Výrobca odporúča používať minimálne 4 Ah batériu, ale nie je problém použiť aj veľkú 8 Ah batériu, ktorá určite predĺží pracovný čas čerpadla. Krásne sa to zavre a myslím, že je to spracované vynikajúco. Zapneme si to. Môžete sledovať, vytvára to vynikajúci tlak, taktiež to má celkom slušný dostrek a ten prietok je v takomto prípade pri čistej vode vynikajúci.
Ak ale napojím hadicu, ktorá samozrejme zvyšuje odpor, zariadenie zapnem, z ventilčeku nepretržite strieka voda a myslím, že celkom dosť. Tu som to odstranil jedine tým spôsobom, že to zapchám. Ukážeme si aj, na čo tento otvorček slúži. Ak to nechám v takomto stave a zariadenie vypnem, týmto spôsobom mi z nádoby voda odtečie a vyprázdni sa. Môžete sledovať, ako tečie voda, čerpadlo je vypnuté. Funguje to na princípe, ako keby ste natiahli cez hadicu, jednoducho pod tlakom. Tá voda odchádza z nádoby. Ako náhle ten otvor odopchám, voda prestane tiec, pretože chytí vzduch. No a práve proti tomuto je to zabezpečené, takže tu je škoda, že ten ventilček nie je na otvorenie a manuálne zatvorenie. Je to spravené týmto spôsobom, takže vždycky, keď mám pripojenú hadicu, to začne až takto veľmi frkať, až striekať. To je škoda. Ďalej odčerpám z nádoby všetku vodu, aby som zistil, koľko jej na dne ostane. No a teraz by sa mala spustiť aj ochrana proti chodu na sucho. Tak, a čerpadlo sa vyplo, aby sa motor nepoškodil. Pozrieme sa aj na dno nádrže, kde je neodčerpaná voda, niekde okolo 2 cm. Ďalej pokračujem porovnaním výkonu na odčerpávaní pri rôznej batérii. Objem čistej vody 60 litrov s pripojenou hadicou o dĺžke 20 metrov. V tomto prípade je nádoba vyprázdnená. Myslím, že vytvára celkom slušný tlak a dostrek je na vzdialenosť zhruba 5 aj 6 metrov. Samozrejme to záleží aj od typu roztrekovania. Také jemnejšie rozprašovanie, to nie v pohode. Myslím si, že je to veľmi slušné. No a teraz som zdemontoval spojku a pozrieme sa na tlak. Podľa môjho názoru je to veľmi slušné, veľmi slušné. Samozrejme sa to čerpadlo brzdí, to by sa veľmi nemalo, pretože je to bežné čerpadlo, nie je určené na vytváranie extrémneho tlaku. Jeho maximálny tlak je do 2 barov, ale myslím si, že na takéto polievanie je práve tento spôsob bez nejakej spojky, ktorá ho škrtí, vynikajúci spôsob prepravy vody. Krásne to polieva. Takže z toho kontajnera som minul zhruba 100 litrov behom chvíľky, používam 8 Ah. No a teraz som si pre zmenu napojil tento záhradný zavlažovač a môžete vidieť, že čerpadlo nemá problém ani s tým, aby dostalo do pohybu aj takéto náročné záhradné zavlažovacie zariadenie. A vyskúšame odčerpávať vodu do kontajneru. Z miestneho potoka je tu aktuálne zhruba 10 cm vody.
a uvidíme, či sa rozvíri a taktiež či sa zaniesie sitko a ako sa to bude používať. Takže hadicu z potoka napojíme na kontajner, ventil otvorím, zatiaľ bude voda vytekať. A teraz zapneme čerpadielko s 8 baterkou. Za chvíľku ovzdušní a už bude naplňať ICB kontajner. No a už aktuálne začalo krásne naplňať nádobu. No a to striekanie, ktoré ste mohli vidieť, tam je otvor na odvzdušnenie, ak sa naplňa hadica vodou. Samozrejme, ak by som to čerpadlo ponoril do toho bahna, došlo by k znečisteniu a upchaniu, ale aspoň takto vyskúšam rozvíriť a dostať tam nejaké tie nečistoty, ktoré sa môžu nalepiť na filter o veľkosti do 0,25 mm. Môže nasať, môže prepraviť cez hadicu, ale tie väčšie nečistoty ako 0,25 mm by sitko malo bez problémov zachytiť. Budem tu musieť pripraviť nejaký držiak na to čerpadlo, aby mohlo ostať v takejto výške, pretože tá hĺbka ponorenia by mala byť aspoň niekde okolo 9 cm. Ale je fajn, že to čerpadlo nie je až tak veľmi silné, aby na spodku rozvírilo tie nečistoty. No a 1000 litrová nádrž sa nám pekne naplnila. Vypíname čerpadielko, pretože je to plné. Super, paráda. Takže presne za týmto účelom som čerpadlo kupoval, aby svokra nemusela prenášať v krhlách vodu. A myslím, že to čerpadlo nemá mu takmer čo vytknúť, vynikajúci prístroj na prečerpávanie vody z bodu A do bodu B. Môžem určite len a len odporúčiť. S tými baterkami funguje, mohli ste vidieť aj s dvojkou baterkou, si dokáže poradiť na určitý čas, ale jediné, čo by som mu vytkol, je, že ten ventilček, ktorý som pripchával klincom, je škoda, že nie je na manuálne otvorenie alebo zatvorenie. Samozrejme chápem, takto je to automaticky, že vám voda nevytečie z nádoby, ale mohlo to tam byť spravené trošku inak. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!